bodom číslo 5, a to je úprava rozpočtu za rok 2016. Ja si myslím, že väčšina tých položiek bola len prispôsobená k tomu skutkovému stavu. Niektoré veci sme si povedali už na tom predchádzajúcom, že sme si to aj odklepli, že to môže ísť. Dostalo sa to tu. Samozrejme sú ešte asi 2 alebo 3 položky, ktoré ozneli aj na finančnej komisii. Plus potom je tá žiadosť od pani riaditeľky Centra voľného času. Takže k tomu by sa bolo potrebné vyjadriť. A snáď toľko, čo je tá pripomienka, ktorá oznela v komisii, že nejakým spôsobom odôvodní, že prečo sa tam navýšilo. Samozrejme v dôvodovej správe by sme to aj my mali urobiť, aj pani sa robí. Niekedy na začiatku roka neviete niektoré položky presne trápiť do takej sumy, že by sme potom nemuseli robiť úpravu rozpočtu. Jednoducho, aj keď človek snaží, aby tie čísla boli čo najreálnejšie, niečo sa prestreli, že je toho menej a niečo sa netrafí a tým pádom potom tie peniaze tam treba v rámci tej úpravy rozpočtu doplniť. Samozrejme, ak sú na schválení zastupiteľstva. Dobre, pani vedúca, pani Gerová, poprosím ťa, chceš do pár slov na úvod povedať materiálov. Takže v podstate bola vám zaslaná tá dôvodová časť, aj dôvodová správa. V dôvodovej správe ja som už vyzdvihla len tie nové položky, nové riadky, ktoré tam vôbec neboli. Čiže v podstate som tam vydávala tie riadky, ktoré tam boli a sa navyšovali, ale len tie, ktoré boli nové. V podstate tam idú o 2 položky, alebo 3. Dostali sme dotáciu od úradu vlády na projekt Advent Chrániť zem 13 000 eur a na tú istú akciu od Betlen Gábor a Olopitvaň 482,25 eur. Čiže to sa odzrkadlí v príjmovej časti a potom následne na to aj vo výdavkovej časti s tým, že tam je spoluúčasť 200 eur. A ďalšia položka, tam je 1750 eur z okresného úradu odbor školstva. To boli tiež účelovo určené prostriedky pre základnú školu Janoša Erdeliho na projekt Regionálna multikultúrna výchova žiakov patriacich národnostným menšinám. Čiže tieto prostriedky už boli aj poslané, čiže to budú vyúčtovávať oni. Pri voľnej časti sme v podstate upravili tie položky, ktoré nám boli poslané z ministerstva PTC, o koľko sa navyšujú tie jednotlivé prostriedky na tento rok. A v ostatných položkách sme zase upravovali podľa skutočnosti alebo podľa predpokladanej sumy do konca decembra 2016. Následne na to boli poupravované niektoré položky aj vo výdavkovej časti. V podstate aj tie sumy boli upravené len na skutočnosť alebo na predpokladanú potrebu do decembra 2016. Pridali sme tam tie nové položky, ktoré boli minulé na nás zastupiteľstve odsúhlasené, čiže v podstate to je ten server, riadok 654, navýšenie o tých 2050 eur. Potom sme tam pridali ten rozhlas, rekonštrukciu, to zariadenie 2415 eur. A ešte sme tam pridali tú položku pre pomôču vo výške 5000 eur. A myslím, že nové položky sme potom už tam ani nepridávali, len upravovali tie položky, ktoré potrebujú trošku upraviť. Takže výsledná suma po týchto všetkých úpravách, ešte stále sme v prebytku, lebo pred týmito úpravami bol celkový prebytok vo výške 121 159. No a následne po týchto úpravách sa tento prebytok zníži podľa toho, ktoré položky ešte budú doplnené. Na finančnej komisii, neviem, či to mám povedať, že nové položky, tam sme prejednávali doplnenie nových položiek, ktoré nie sú v rámci tejto tabulky. Tak poprvé je to vianočné osvetlenie vo výške 10 000 eur. Potom na zimnú údržbu by tam trebalo navýšiť o 2700 eur, k tomu bude posypovať za 1500 eur a oblečenie na zimnú údržbu okolo 1200 eur a oblečenie pre potreby taktiež vo výške 1200 eur. Tak z mojej strany asi všetko. Ďakujem pekne. Jo, síce ešte to CVČ sme zabudli, tých 2200, to som zabudla ešte CVČ, navýšenie mzdových a odvodových prostriedkov pre Centrum voľného času vo výške 2200 eur. Na finančnej komisii
tieto tri položky, ktoré odzneli, to znamená, že to vianočné osvetlenie po prípade a oblečenie pre pochovávajúcich, oblečenie na zimnú držbu, spôsob materiál na zimnú držbu. Tam to prešlo? Áno, tie boli schválené. Ďakujem pekne. Na posypovač 1500. 1500, tak tam plus ešte treba k tomu 800, pretože dovoz posypovača z Nikly, lebo tam je predá za 1500, čo je rastný peniaz, treba dovoz. A dovoz stojí 800, čiže k tomu by treba pripočítať ešte 800 eur. Prečo stojí 800 dovoz? Tak lebo nedá sa iné dosť. A dovoz... Nedovezieme si sami. Nie, to je veľký posypovač, to má 2,20 šírku, 6 metrov má dĺžku a na to môže byť len nejaký odťahová služba, ale niečo také. A cesta sem a naspäť to je približne okolo 800 km, čiže je počítané 1 euro za kilometr. To je nový? Zgenerálkovaný, nové prejde. Prepasovaný, ale úplne zgenerálkovaný. Vzduchové brzdy, najmä všetko funguje, nové kolesa. Áno, je to Tomu môžem? Nech sa páči, pán poslanec. Niekde na blízku nemáme podobnú ponuku alebo Nie, nebola na blízku, v takej orientačnej. ponuke nebola, pretože 1500 eur, neviem, kto by sa mohol vyriadiť, že jeden posílač za 1500 eur, čo to keď to ináč stojí, a nemám cel minimálne 5000 a viac. 12 000. Vy ste to videli fyzicky alebo? Je to na internete a je farebne označený a rozprávali sme sa s majiteľom tohto posypovača. Či ste preverovali? Áno, samozrejme. Samozrejme. 50%. Dobre. Pani poslankyňa. Všeobecne, čo sa týka destinačnej komisie, na to sme mysleli, tak v takýchto prípadoch, keď sa takto hážu, že 1500, 800, oblečenie 1200, že nemáme nejaké kalkulácie, ak sú nejaké firmy, tak vlastne si robíme objednávku tých prác, ale keď šitie tých hviezd, tak musí nám podložiť nejakú kalkuláciu a na základe toho sa my vieme rozhodnúť, či je to adekvátna cena alebo nie. Tak to sa nám ťažko rozhoduje, lebo nemáme prehľad. Všetky tieto ceny, napríklad tie obleky pre týchto pochovajúcich sú na základe toho, že zodpovedný človek, ktorý to má na starosti, to Však vám dávame kalkuláciu. Hovorím vám kalkuláciu. urobil v podstate Nestačí vám to? prehliadku v rámci internetu, aké sú možnosti a na základe toho sa aj teraz tie obleky ide od Spiskej, čo boli najlacnejšie a aj materiálov najvýhodnejšie pre nich. Takže, pán poslanec. Ja osobne si myslím, že tieto sumy nie sú až tak veľké, že by sme to nemohli odklepnúť. Ja tiež si myslím, že to nie je pekné, keď videl som už taký pohreb, že boli tam ľudia v takom oblečení, ktorí pomáhali pri tom pohrebe, že to nebolo vhodné. To jednoducho, ja si myslím, že naše mesto si to môže dovoliť a to nie je taká veľká suma. A o tom teraz necháme už na tých zodpovedných. Ja si myslím, že Pán poslanec Vetrecin, Ešte taká situácia k tomu, že máme požiadavky na ľudí, ktorí robia napríklad zimnú družbu, robia pohrebné, ale majú, nielen požiadavky máme, ale majú aj svoje nároky. Tak áno, by som povedal, že potrebujú oblečenie, ako on hovorí, lebo určite pohreb nie je to len také, že zoberieme a zakúpeme to zem, ale určitý, ani tí ľudia, ktorí tam prídu, nie sú len tak jednoducho oblečení, aby bolo na úrovni. Takisto tí robotníci, ktorí pracujú v zime, potrebujú mať oblečenie nejak, potrebujú mať teplú obuv. Keď chceme, ráno sa tak si nevyčistili mesto, len ešte robí sa vodne v noci, kedy aj tie oblečenia sú potrebné. pani poslankyňa. Nehovorím o tom, že nie sú potrebné, ale je potrebné, samozrejme s tým súhlasím. Nehovorím o tom, že keď sa určujú ceny, aby sme, sú to peniaze občanov, nie naše, takže zodpovedne musíme o tom rozhodovať a keď nemám o tom prehľad a do 2 minút sa nám rozhodnúť, tak sa neviem rozhodnúť 2 minút. Ešte k tomu, Posledná. toto, čo si pani povedala, žiada, áno, to treba robiť v januári, nie v novembri, keď už za chvíľu bude snežiť. Ďakujem pekne za pomoc. My sme si to mohli tiež naplánovať, aj pani poslankyňa má pravdu, že sme si to mohli naplánovať vtedy, keď... Dobre, niektoré možno zásoby sme mali, niečo sa tým, že sa robí aj v tých oblekoch, sa to niečo aj pokazilo, možno aj roztrhalo, možno aj zničilo, takže
je potrebné stále doplniť. Aj toto chápem len, aby sme to, čo hovorí ona, po prípade aj fyzicky nejak odôvodnili, že áno, tu máme tieto ponuky sú, aby videli aj v rámci finančnej komisie možno, že áno, tie obleky stoja x peňazí a treba pre 6, ktorí pochovávajú. Tak na to ste mysleli. Aj áno, ako všeobecne. Nie, pán poslanec. Posypávač, aký má pracovný záber? Myslím, že vzadu je jedna to vrtuľa a môže posypať do šírky 6 metrov. Čiže znamená, keď prejdem jednu ulici, stačí ju prejsť raz. Zatiaľ sme mali posypovače, ktoré sú namontované na traktor hnojivové, ktorý nezodpovedá ani výrobne, ani mechanicky na posypovanie štyrkom. Pretože hnojivo, špecifická váha štyrku je úplne rozdielna. Hej, čiže všetko sa kazí. Prevodovka na tom je taká ľahká, že na umelé hnojivo to stačí, ale nestačí na štyrk. Už sme dvakrát menili na tom prevodovky. Toto je jedno za traktorov, pohon je na hydraulický pohon, čiže na hydromotor a vzduchové brzdy sú napojené, čiže za traktorom a posype behom celé mesto a naloží sa na ňo, myslím, že 5 kubíkov sa dá naložiť. To není málo, to je jedna vlečka. Poviem, že na čo mierim tú otázku, či sa budú dávať posypovať tie úzke ulice, kde budú zaparkované autá. Keď má 6 metrov pracovný záber, či nebude narúšať nejakým spôsobom karosériu tých aut. Môžem? Tým štvrtkom. Toto sa dá nastavovať. Je tam vzadu také klapky, ktoré sa zúžujú a rozšírujú. Minimálne. Minimálne môže dať 2,20 napríklad, keď dá lebo 2,20 iba šírku posypovač. Takže možná, že to zlážiš priamo po 90 stupňom, že to pôjde 2,20. Keď to rozšíriš, pôjde to na 6 metrov. Ďakujem pani poslanci. Posypovať rozobratý do detailov. Môžem vám ďalej o tom rozprávať. Máš žltú farbu, Dobre, zafarbeť ďakujem. ešte. Ďakujem, dobre. Ďakujem. Pán Ja poslanec. som len zvedavý, že za 1500 eur, jak dlho nám vydrží, keď to predávajú za takú cenu. Ja som zvedavý, že koľko nám to vydrží. Vydrží viac, že menej. Bo by nepredávali tak lacno, podľa mňa. Môžem aj k tomu? Len ty, pán poslanec, nikto iný, len ty. Počúvaj sa. Keď si zvedavý, tak si vyčkáš času a uvidíš, koľko vydržíš. Bolo tam 25 posypovačov na internete. Myslíš, že keď to chce niekto predať, keď bude sa mňa pýtať 5000 eur, že už vydrží viacej, ale bohu, že nebude, keď ho chce predať, má ho z generálkovať. Preto vieš, že prečo robí, lebo buď za ňou dostane 1500, alebo za ňou nedostane nič. A keď zoberie za 5000, tiež nie je isté, že bude viacej vydrží, jak ten. Ďakujem za pochopenie. Nemá význam, pánové predsedná. Dobre. K ďalším položkám, alebo k tomu, čo ešte odznelo alebo neodznelo, či z už pani vedúcej, alebo z vašich. Čiže 4 položky teda neboli v tejto tabuľke, to znamená vianočné osvetlenie, centrum voľného času, zimná údržba a technické služby, oblečenie pre tých, čo robia pohreby. Tých 800 eur pripočítaj k tomu posypovaču. Ale Ďakujem. to nemôže ísť, lebo to je kapitálový výdavok posypovať Dobre. a 800 eur bude dopravné, to tam nemôže ísť. Tak, To sa musí poriešiť niekde inde, v rámci služieb, ktoré máte tam, v rámci Tak, technických služieb, prosím. čiže na to 800 eur nežiadne, lebo to ti nemôžeme dať do kapitálového výdavku. tak neviem, jak to je. Sa povie, To musí sa nájsť niekde inde, ale v rámci toho rozpočtu majú technické služby. Dobre, čiže toto tu neriešime teraz. Pán poslanec Bílok. Karácsonyi világítással kapcsolatban kérdezni, van-e már elképzelés, hogy az nagyjából milyen területre lesz felhasználva? Még általánosságban valami vagy Általánosságban azt, amit a múlt éven megvásároltunk, azt szeretnénk bővíteni, hogy menjünk széjjel, minél szélesebb legyen ez a megvilágítás. Jó, oké. Tehát én azt mondom, hogy a hivatal is húzódnánk a dobótér felé, hogy ez a központ úgy ilyen egyhangúan meg lenne oldva, hogy már lenne valami kimenni. Jó, oké. Úprave rozpočtu ešte niekto? Pán poslanec, si naši.
1000 eur na tento rok na projekt Domu smutku Veškovce. Nestíhaš projektovú dokumentáciu urobiť, to nechajme na rok 2017. Aj s projektovou dokumentáciou, aj s ostatnými vecami, keď sa k tomu uznesie mestské zastupiteľstvo. A tie taktické vesty pre mestskú políciu. Rok 2017. Dobre, to je všetko. Pán Bucan. Ešte jedna vec, keď už hovoríme o zimnom období, o advente, bolo zo pár požiadaviek zo strany obyvateľstva, že či nebudeme organizovať zimný jarný, zimné trhy. Neviem, či to má vplyv aj na rozpočet, teda úpravu rozpočtu, či by to netrebalo upraviť rozpočet, či bude, ale... Čo sa týka Vianočného jarmoku, ten Vianočný jarmok bol väčšinou ziskový, lebo v podstate sa len prenajímali priestranstvo tak ako pri jesennom. Môžeme o tom pouvažovať, po prípade vyzvem zamestnankyne, aby pripravili nejaký návrh do budúceho zastupiteľstva, že to odsúhlasíte. Toto tu, čo bude v rámci toho adventu, tiež sa môže nazvať nejakým vianočným takým prostredím, ale ten typicky taký, ak je požiadavka zo strany občanov a je na to ochota, že by bol zase taký vianočný, ako bol niekedy, môžeme ho pripraviť a po prípade odsúhlasiť. Treba nájsť termín vhodný, aby sa nekryžil s ostatnými mestami, aby tu predávajúci po prípade prišli. Ja poprosím potom kolegyne, aby sa na to zamerali a v prípade na budúcom zásadnutí by sme to potom schválili. Ak bude ochotná aj z vašej strany. Venovať sa tomu. Je potrebné vrátiť ten vianočný. Dobre, tak sa tomu povenujeme a potom sa k tomu vyjadrite. Pán poslanec Pálok, potom pán poslanec Zetleci. Ja by som ten Vianočný urobil len tu na ulici, aj pred Váhou, pred Mestským úradom, že aby to nebolo rozťahané po celom meste, len tu. Keď ti príde viac predávajúcich, kde ich dáš? Ale počkaj, ale zase len, aby sa to orientovalo na vianočnú výzdobu, a čo sa týka Vianoc. Aby tu nebolo iné, len osloviť tých podnikateľov, alebo reagovať na tých, ktorí budú ponúkať také služby, ktoré sa týkajú Vianoc. Aby sme tu zase nemali nejaký taký Už teraz ako obyčajný. varené víno, to je, ale vianočné. Treba špecifikovať, že hej, že občerstvenie, samozrejme, že občerstvenie patrí do toho. Hej, Pán Vetleci, potom pán Kočiš, pán Šipoš. Pýtali sa ma, či bude vianočný trh. Pýtam sa, chceš niečo kúpiť? Nie, ale bude sa kde prejsť. Čiže ono je dobre vianočné trhy. Pokiaľ by bola zimná, sneh, také až malo by toto čáro. Ale keď náhodou, že bude blato, tak to také nie. Jedine, že Sneží dela kúpme do techniky. tam jak boli na Dobre, pán Kočiš, potom pán Šipoš. Ja prosím sa iba protirečiť tomu, že naozaj tie vianočné trhy netreba iba len s vianočnými vecami, ale treba naozaj aj ostatných osloviť, aby takto náhodou chcel kúpiť dáčeky alebo nejaké zimnosti, podstrúčeky, napríklad. Iba len vianočné veci, to je iba len obmedzené na Ďakujem, pán Ja Šipoš. som chcel tiež podobnú myšlienku podporiť, že aby to bolo bez obmedzenia a v podstate to je tiež jedna forma, keď sa vrátim k tomu lokálnemu patriotizmu, že ožije zase nejaká forma života v Kapušanoch v nejakej forme. Stiahnu sa rodičia s deťmi do mesta a z okolitých aj z mestských častí, takže to je taká Dobre, čiže spoločensko-kultúrna nejaká akcia. Môžem to brať ako za podklepnutú vec, že aj tam majú o tom hlasovať, aby sme pripravili potom, aby sme zbytočne neťahali čas a ten organizačný poriadok potom schválime len na budúci zasadnutí. Tomu jednu vetu. Tomu počasiu, to je určité riziko, ktoré buď vyjde, buď nevyjde. A to je Na to sa nedá budovať, hej, to je kedykoľvek počas roka, hej, tiež. Pozná toho, že na jeseni kávu jarko bol teraz slabší kvôli tomu počasiu, takže zimne by sa to ľudia potešili. A druhá vec, pán primátor, mohli by ste predávať primátor. Simovicu mám nejakú, ale Púč dostane. Púč nemám vlastne. Dobre, čiže ešte k tomu úprave rozpočtu, ak chcete. ešte k vianočnému trhu. Ešte vianočnému trhu. Nie je predmetom ešte vianočný trh úprave rozpočtu. Ale len poznámku k nemu. Bude len
Pálo hovorí, že iba tu v strede. Treba zobrať do úvahy, že sú elektrické rozvody a tie sú len niekde. Nie sú všade, sú len niekde. Čiže treba brať do úvahy aj toto, kto potrebuje, kto nepotrebuje. Ďakujem. Dobre, úprava rozpočtu. Pán Pozadmian. Egyikbe akartam volna mondani, de nem tudom, hogy van költség előrevetés hatása. Az alapfiső előtt a Comensz utcán már nagyon sok szülő említett, hogy ott már katasztrofális állapotban hávárérész, tehát ott olyan kártyúk vannak, hogy valamit szerintem a téli Ma kellett beállni a cégnek, de nem állt be, mert az úr, amelyik pont avval a géppel a cégnél dolgozik, a feleségének muszáj arra volni neki osztrákba, tehát várjuk, hogy holnap legkésőbb hétfőn beállnak, és az a terület is meg lesz csinálni. hogy ez legyen meg sem, mert tényleg ott nagyon veszélyes. Ezt tudjuk mink is. Már ma meg lett volna, hogy Akkor nem kérdeztem volna. Uprava rozpočtu je niečo. Môžeme uzavrieť? Dobre. A dávam teda hlasovať unblock aj tie 4 položky, ktoré tu už viackrát rozdielili, čiže osvetlenie šaty pre chlapcov, ktorí majú na starosti pohreb, zimná údržba a CVČ 10 000, šaty 1200, zimná údržba 2700, bez tých 800 a CVČ 2200 plus tie položky, tak ako boli odprezentované. Poprosím vás, schváľuje mestské zastupiteľstvo. Aj tie skutočné šaty sa. Áno. Schváľuje mestské zastupiteľstvo úpravu rozpočtu. 5, 2, 4, 6, 7, aha. Pekne. 12 jednohlasne. Úprava rozpočtu bola schválená. Do číslo 6, teda informatívna správa pripravenosti na zimnú držbu. To znamená, že v podstate bude zimná údržba doplnená z ďalších strojov, ktoré tu boli schválené. Nech sa páči. Krátkosti poprosím pánov. Je informačná na začiatku taká, jak každý rok je vlastne tam sa nič meníš ani zákonom, že čo by sme mali robiť a čo robíme. Čo sa tu mení, to sú zamestnanci samozrejme a práve mechanizmus. Čo máme nové, a to je ten Jeep nový aj s prívesom, čo nám dosť nám pomáha. Ďalej je ten nový traktor, ten New Holland, a tu píšem ten posypovač už, to RCV 5. Akú výhodu to má? Doteraz sme robili posyp dosť ťažko, lebo tá sol a ten štrt, ono sa nejak zapeče do toho, púchali sme do toho, nešlo to. Teraz jeden traktorista to zoberie, pán Kováč, druhý nározí s tým malým malobágorom, dvaja to urobia, celé mesto, tak počítam, že za 3-4 hodiny maximálne sú schopní. To znamená, oveľa rýchlejšie by to bolo, vtedy hlavne keď je viac, alebo niečo, že rýchlo treba robiť. Je tam ten typ, potom pán zastupca, môžeš hneď pozrieť, sypač RCV 5, to je to za traktor, je to sypač, tak je to tam, sypač RCV 2TV5. Čo tu píšeme ešte, čo máme teraz, už máme objednávku na štrk, vlastne vypísanú, to súhlasili ste, tak to dáme. Z minulého roku máme tu sol 2 tony, to nám záleží na tom, aká bude zima, ale to je dostatok a nie je problém zohnať, to je v Košiciach, lebo nie je problém, tu už vieme teraz doviezť aj s tým čipom, aj s týmto. Je tu priorita údržby, chce niekto toto zmeniť, neviem, ale tam sme dali školky, detské jasle. My posypeme všetko, len keby išlo tak, že fakt bolo by súdne, že tak sa to šmíka poprší alebo niečo mokré a potom to zamrzne. Takže preto je tam nejaká priorita, ináč sypeme celé mesto, áno. Máme to zarezervované, treba povedať, hovorili som, bude teraz zmena rozpočtu a ten pán nám drží ešte budúci týždeň, nebol by problém to zobrať. Hovorím, v tej priorite, keď pozrite, čo tam je škola, školky, detské jasle, potom nemocnica, autobusová doprava, hasiči, príjazd tomu smutku, čo musí byť, ale ten príjazd možno nie je taký prioritný, lebo samozrejme, keď nemusíme, tak nemusí. A potom sú sídliska a ulice. Vlastne minulý rok boli tam
veci, pripomienky boli. Pamätám sa, že pred nemocnicou sme nerobili zimnú obdobie. 3-krát sa ťahala tá cesta, vtedy, ak to bolo pripomenuté, ja som hovoril, že treba povedať kamer, tak nikto nechcel, nevadí, bolo, ale my za to nemôžeme, že tam stojí auta. Čo s tým robíme? Neviem, ja som tiež neveril, že nedá sa tak upraviť, že úplne presne. Raz som si zadal do traktu, to tak lieta to treba. To treba pol metra minimálne do auta. Je to nebezpečné, to nie je tak, že ja stiahnem pekne veci. A auta stoja všade. Bolo otázne, ale to zase nemôžeme robiť, že vyhlásiť, že autá by tam neparkovali, zajtra budeme tam robiť, ale to nevieme počítať, aké počasie je. Ďalšia vec, predtým policajti nám hovorili hneď, že keď treba posypovať aj v noci, teraz máme už strážnikov našich, tak budú volať po prípade, sledujeme to, mestskí policajti nám volajú stále, že treba, oni tiež sú službe mimo nedele. Takže ja si myslím, že ani doteraz neboli nejaké problémy s tým. A neviem, aké úrazy boli nejaké menšie, ale veľa ich nebolo, takže ani zima nebola až taká, to je pravda. Takže nebolo by problém ani toto nejak zvládnuť. Takže aj ten posypovač sa ukázal, že ako to asi vyzerá. Dobre, otázky na pána Vlariho. Vyzerá to byť, že to zrepasované podľa tých fotografií. Dúfajme, že aj funkciou bude repasovaný tak ako vyzorovo. Vyzerá dobre. Vzduchové brzdy má funkčné. RCVčka boli vždy rozmetarno-priemyselné označenie RCV kryje rozmetarno-priemyselné hlavy. Má to výhodu, že v tom vnútri je reťaz. Tam je taký pás reťazový. Reťazový náblicový dopravný. Dobre, presne. Jan Bačík chcel povedať. Chcem povedať, že práve toto nám pomôže, že ten štvrť s tou solou, lebo tá sola je veľká, keď vidíme, my máme such, ale ak vidíme, že je veľké, je to také polepené a toto už ten vie rozštepiť. Ja netvrdím, že nevie rozhádzať posypový materiál, ale len hovorím, že to je rozmetarno-priemyselný hnojív. RCV je pôvodne rozmetarno. Jeden dotaz. Je rozmetadlo na štrk. Stretol si sa s niečím takým. Naznačenie rozmetadlo na štrk. Neskúmal som. Toto je pôvodne vyrobené na tento účel. Lebo toto, čo máme v gule. Dobre, pán poslanec Bocan. By som toľko chcel ešte v zimnom období venovať vyššiemu pozornosť sídliskám. A to len z toho titulu, že dosť veľká frekventácia ľudí teda v rannom období, keď začínajú chodiť do práce, hlavne tie okrajové chodníky, lebo keď začne snežiť a do pol hodiny, keď sa neodstráni ten sneh, tak potom sa našlape a potom celé týždne alebo mesiace je skutková. To len z toho titulu, že ak je to možné, tak ešte zavčasu odstrániť tú pôvodnú, tú prvú vrstvu, aby potom sa... Aj to vieme prečo. Čo keď začne snežiť o 6. No tak, no už tedy ľudia chodia, no že noci by išli sme ja hovorím, nie je problém, ale keď začne snežiť o 5. o 6. aby to čím skôr, aby nedošlo k tomu, že to je tam. Chodíky, malo. Budeme to koordinovať, tak aby bolo čo najmenej tých. Môžem k tomu ešte. Hinovo, to, čo máme na chodníky, má radlicu vpredu, tlačí sneh pred celú chodníku a má posypovačenie vzadu. Čiže zároveň, ako tlačí, nie je posypovač. Ja len pre informáciu. Dobre, ešte z toho, tejto zimnej udržbe niečo. Nemáme nič, môžeme ho zavrieť. Zatváram číslo 6 a to je informálna správa o pripravenosti na zimnú údržbu a dávam hlasovať Mestské zastupiteľstvo Veľký Kapušánok. Berie na vedomie informátnu správu o pripravenosti na zimnú údržbu miestnej komunikácii bez pripomienok. 2, 4, 5, 2, 4, 6, 7, pekne jednohlasne. Bod číslo 7, Všeobecné záležné nariadenie mesta Veľký Kapušany pod číslom 135 sme ho pripravili
o miestnom poplatku za rozvoj. Čo k nemu dodať? V podstate možno ste sa k tomu dopracovali ste sa k tomu nášmu návrhu v podstate tým, že bol schválený nový zákon, ktorý má názov Zákon o miestnom poplatku na rozvoj a o zmene a doplnení niektorých zákonov pod číslom 447 z roku 2015 s účinnosťou od 1.11.2016, čiže o pár dní. Môže, píše sa tam, že môže mesto prijať takéto všeobecné záväzné nariadenie, v ktorom sme si aj vyšli nejaké pásma sadzovníkov, dali sme si tie najmenšie. V podstate, ak by som sa chcel k tomu plnohodnotne vyjadriť, tak v podstate mesto týmto všeobecným záväzným nariadením môže prijímať poplatky za všetky stavby pozemné na území mesta, na ktoré je vydané právoplatné stavebné rozhodnutie, ktorým sa vlastne tá stavba povolí. Čiže na základe toho, čo stavebný úrad povolí, my by sme mohli mať zvýšený rozpočet o niekoľko, možno málo eur. Ak sú vymedzené niektoré veci, čiže predmetom na tento poplatok by nemali byť, čiže nie sú predmetom odstránenie porúk stavby alebo havarijného stavu stavby, drobná stavba, nadstavba, prístavba s výmerou plochy do 25 m2, všetky rodinné domy s výmerou do 150 m2 a všetky stavby alebo časti stavieb, ktoré majú charakter sociálneho bývania alebo slúžia sa na vykonanie sociálno-právnej výchovy detí a sociálnej kurately, stávané garáže a parkovacie stácie v rámci existujúcej stavby, zdravotnícke zariadenia, potom zariadenia alebo stavby slúžiace materským